Ahojte, vítam v dnešnom videu. Dnes som sa rozhodla práve pred pravou sekundou a ľavou, že ideme točiť s Jankom video, že nám naši followeri, teda moji na Instagrame, riadia deň. Pre sa tu snažím joby nejako nastaviť, pretože som dala jednu časť dole, aby som mohla vlogovať počas celého dňa a idem písať prvú otázku rovno teraz na Irtelnet. A my sme sa rozprávali, počkajte, vám ukážem Janika, nemý spoločník. A my sme sa rozprávali, že by sme dnes buď išli bicyklovať, alebo by sme išli sa kúpať. Ale nevyzerá to ani na... Neviem, vyzerá, že bude pršať. Tak... Idem pozrieť predpoveď. Ideš pozrieť predpoveď, to sme už pozerali. Idem ale dať... na mojej mobilke ukáže určite lepšiu. Ale idem, čiže ideme sa pýtať, či máme ísť sa kúpať alebo bicyklovať alebo niečo iné. Môžeme začať tým, hej, lebo nemá pršať zatiaľ. Mne ukazuje mobilka, že nemá pršať. A ty by si čo radšej, sa kúpať alebo bicyklovať? Práve že neviem. Dobre, super, idem to napísať. Zatiaľ to vyzerá tak, že máme ísť k vode. A väčšinou, keď začiatok toho hlasovania je taký silný, tak ono to tak aj ostane. A ja idem raňajkovať. Takú pľacku podľa Janka. Čo tam ovsené vločky, bielkovaječné, trochu vody a čokoláda. Káva. A Janko opravuje ten job. Ten job. Lebo ja už som na to nemala nervy, normálne som stratila hlavu. Tá chodnica je pokazená, Janka asi. Ja som to len raz v živote otvorila, keď sme išli teraz na tú oslavu, aby som nenosila celé, vieš. A stačí to na to, aby si to pokazilo. Jupi! Jupi! A čo teraz? Budeme natočiť bez joba. Alebo bez tejto časti. Práve som vysvetlila Jankovi, že si nemôžu púšťať hudbu, keď chcem točiť. Update, dojedla som. Máme ísť k vode, myslím, že to stačí tento výsledok. Počkajte, keď dám a ja, že k vode, tak to bude 77% z vás hlasovalo k vode. Už tu máme aj šrubovák, ale vôbec nám to nejde dopasovať sem. A ja si myslím, že tu ešte chýba nejaká súčiastka, ktorú som pri rozoberaní stratila. Lebo sa mi zdá, že keď som upratovala, tak neviem, vôbec to nejde. A ja som technický typ a Janko má hrubú silu, takže všetko sme spojili v jedno a nešlo to. Dobre, takže sa pôjdeme kúpať. Teraz Janko rozmýšľa, či si má variť rýžu a zobrať si jedlo so sebou, alebo máme ísť potom na obed do reštaurácie. Dajte nám vedieť. Prichádzame, hej, a teraz pozerám, že je 20, práve to prebehlo na 23 stupňov, bolo 22,5. A celkom tu je prázdno, ostatní asi vedeli, že dneska bude zima. A možno ešte nás to prekvapí. Keď prechladneme, tak je to vaša chyba. Hej. Naklady na liečbu pošleme potom. Sa poskladáte. Počkej, tu ukážem, že je 23, neviem, či to vidno. To je nejaký cyklista celý čas pred nami a tu je Bukovec. Skôr vidno mňa, jak z okna vonku. Teraz vstupné zaparkovanie. Je tu 5 aut dokopy. Asi všetci vedeli, že bude pršať. Len my sme nechali rozhodnúť vás a my ste povedali, že chodíte sa kúpať, lebo ste nevedeli, aká je teplota. Sa okúpeme rovno z lehátka v taký čas. Myslíš, že zmokneme? Asi aj. Vidíme. You take me down.
hlasovali ste, že máme ísť do vody. Tak ja týmto vyzývam Janka, aby sa obetoval za nás a išiel. Čo to prosím? Ja mám byť akože pokusný králiček. Pôjdeme obidvaja. Pôjdeme obidvaja, budeme sa držať za ruky a budeme mať zašaté zuby. Ale myslíš, že nemusíme, stačí ísť tak po stehne, ne? Ne, už keď idem do vody, tak už si chcem zaplávať. Tu je to super v porovnaní s komerčnými kúpaliskami, kde človek len nestojí vo vode ako tok, ale si môže aj reálne zaplávať. Príďte aj vy. Príďte aj vy. Tam je holá teta. Je tam holá teta. Aj. Tu sa cítim. Mama. Sa cítim trapne až za ním. Ale však nevyzerá zlo. Nechcem sa tam pozerať. No nechcem. Normálne preplávam stále ten bukovec tam a späť, ale teraz som radšej išla na súž a nejako sa tam čapka vo vode. Ale je fajná, je veľmi fajná, ani mi nie je zima, tak sa teším, že sa chceli kúpať, trošku zaplávať. Mne sa zdá, že je Lenka občas príliš detinská, to ma zaujímalo. Mi sa páči práve za to, že je taká veselá a pojašená a snaží sa veci brať tak jak prídu proste. A tešiť sa zo života, lebo sme tu aj tak na dobu krátku vypožičanú, určitú, nikto nevie na akú dlhu. Brať sa príliš vážne a všetko si brať k srdcu. A nie je to správny prístup, takže som rád za takéto dieťa. A sa tomu teším, že som taká... To je čo, ryba? Sobak. Ty sobak môj detinský. Ja neviem, čo sa bude počuť. Fúkaj, je to, že možno nič. No, ďalšia otázka. Trvá u vás ešte obdobie zaľúbenosti? Ako na začiatku, či už trochu zovšednelo? Vôbec nezovšednelo. Každé ráno, keď sa prebudím... Však normálne hovorím. A vidím to kuriatko vedľa seba ležať. Okay. Tak... sa strašne teším a som šťastný a si uvedomím, že aký som vlastne šťastný. A ešte keď sa na mňa usmeje s tými polootvorenými, poloslepými očkami, bez šošoviek, tak som... Bez šošoviek. To si ty? Ďalšia otázka. Je Lenka hamblivá? Je. Hej? Hej. To je celé, hej? Hej, to je celé. Nemám to ďalej rozvíjať. Dobre. A chcel by som, aby si bol... Pozri sa, koľko je tu mravcov. Ja viem. A chcel by si, aby som bola menej? A nie, pravže... Možno v začiatku som chcel, možno, že by si bola menej, ale som si uvedomil, že vlastne sa mi to páči, že mi to je sympatické, že si taká... Áno. ...hamlivejšia. Aspoň jeden z nás. Mne prídeš ty veľmi hamblivý. A to som kulturista? No to si. No, to je zvláštne, nie? Ale si. Ty si hamblivý. Ja som viac introvert ako extrovert, tak možno preto. Neviem, asi hej. Mm-hmm. Sklamala som ťa už v niečom? Nie. Neviem o ničom. Neviem, nič ma nenapadá. Mám sa silno zamyslieť a dáme, že stop a 10 minutes later? No tak asi keď nie, tak a nič nenapadá, tak asi to nie je nič také extra, čo asi bola otázka. Ne. Veľmi dobre odpovedáš, veľmi dobre. No tak si mi to napísala do scenára. Áno, tak si. No tak. Ideme sa teraz najesť, ideme do Idy, to je malá Ida, ja nikdy neviem, sa mi to mieša do slameného domu.
A ja teda sa neopovažím vám dať vybrať, čo ja mám jesť. Ak tam budú nejaké dve jedlá, medzi ktorými sa nebudem vedieť rozhodnúť, tak vtedy ty si necháš nadiktovať, čo máš jesť. V žiadnom prípade. V žiadnom prípade. Do jedla mi nikto hovoriť nebude. No tak no, ale nie, ale to je strašne veľa aut. Oh, tu je asi nejaká akcia. Hej no. A možno je len bežný obed. Čo si si objednal? Rybu som si objednal pstruha, pretože v reštike si rád objednávam jedlá, ktoré si doma nezvykne pripravovať. A už nám to ide asi. A už nám to ide. Toto je Janková rybka. A toto je môj šalát. Je tam plno mesa a malo zeleniny. Presne toto, čo som nechcela. Čo už? Ja som spokojný. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Natočiť, je to pekné. Mrzuté je, že prostredie je krásne a jedlo vyčačkané, ale chuťovo priemerné. Si mi skočil Danko do reči. Lebo ja som práve chcela zhodnotiť, že tá reštika je perfektná. Je tu nádherne. Personál je strašne milý. Ale ja som už dlho nebola tak sklamaná z toho jedla. Mne to, ako zjedla som ten rozmočený šalát, ale bolo ho málo. Bolo tam strašne veľa cesnaku a úprimne, kebyže nemusím a že sme si to nejako nezaplatili a že to nie je môj obed, tak to v žiadnom prípade nezjem. Lebo nie. A Janková ryba, neviem aká bola. Som mal pstruha, ten bol celkom dobre pripravený, ale tie zemiaky k tomu boli úplne masné, plávali v oleji, také no, vypražané baby zemiaky a to mi nevyhovuje, keď som si chcel dať ľahké jedlo na obed a nakoniec som tam mal, mi to plávalo v masti kvôli tým zemiakom. No hej, lebo čakáš, že rybka, takže také jemné zemiačky. Takže reštika krásna, reprezentatívna, ale už sa neprídeme, sorry. Hej, no ale... Veru, ale jedlo priemerné, pekne odprezentované, ale priemerné. Áno, ja som hovorila Jankovi, že napríklad my máme strašne radi v pizza na poli v Košiciach sezamo šalát, ten sa s tým ani nedá porovnať, toto je úplne niečo iné. Potom radi chodíme do Gesta na tie šaláty, tie sú perfektné. Potom nám chutí v Republike Východu veľmi a keď to mám porovnať, tak to bolo ako keby... To úplne iná úroveň. Doma si sa ozrejme pripraviš lepšie, ale no tak nás to mrzí. Ale pokračujeme ďalej. Dala som vám otázku, či máme ísť teda domov alebo ďalej do mesta. Máme ísť ďalej do mesta, tak asi vám potočíme trošku Košice, ako vyzerá naša hlavná ulica a rozmyslíme si, že či ideme ešte na jeden obed. Napraviť chuť asi pôjdeme. Alebo pôjdeme na kávu, alebo čo urobíme a samozrejme vám to dám vedieť na Instagram, aby ste rozhodli za nás. Práve som dala storku, v čo mám ísť do mesta, či mám ostať takto oblečená, alebo sa môžem ísť prezliesť. Ja ešte by som sa možno aj trochu primaľovala, kebyže ste mi dovolili sa prezliesť, tak som zvedavá, čo vyberiete. Počkám tak ďalších 5 minút a uvidíme. 59% z vás hlasovalo, že sa mám prezliesť, tak som predlečená a boli sme tým pádom doma, dali sme aj sprchu rýchlu, potom Bukovci, Janko pospal, navili sme foťak. To mi celkom dáva jasne najavo, že si musím kúpiť druhú baterku do tohto foťaku, aby sme mohli fungovať, keď na vás sa budeme robiť nejaký vlog, ak sa vám bude páčiť. Ak sa vám zatiaľ tento vlog páči, tak určite dajte like, dajte nám vedieť, že by sme sa hecli robiť ho aj na budúce. A prišla asi hodinka a pol od nášho obeda, plus minus autobus a my sme opäť hladní, a takže sa ideme najesť na jedlo, ktoré máme vyskúšané do pizza na poli a v Košiciach. Wow, je mi to tu skače. To sú košické cesty, a ja dúfam, že mi prestane byť zle ako mi je, lebo mi je veľmi ťažko. Tak asi. Thank you.
s Jankom fotili pri jednej zadnej bráne, lebo mám pekné dvere a išli takí azijskí turisti a pozerali, že čo to je a čakali celý čas, pokiaľ sa dofotíme a teraz sa išli fotiť aj oni. To nie je obyčajná brána v meste. Ale tak pozerali, že čo to asi bude. Čo výnimočné. Áno. Prisadnite si ku mne. Neprisadnem. Prečo nie? Sa spýtajte, či si prisadnem. No by som sa spýtal, či si prisadnem. Prisadnete si ku mne? Áno, židel. Janik, však sa obzri za seba. Tam je už burka. 40-50% daní. Ale... Však ja nepozerám do apky, mne stačí sa pozrieť za seba. Pozri sa za ale seba. Ale ja sa radšej pozriem do apky, ja som sa hovoril ešte aj nepozrel. Nestíham. Pozri sa za seba. Romy, blesky, divobiu. Utekajme. Chcela niečo povedať, ale to nebude počuť. Ja som vietor, ide burcha. Utekáme. Pálime švestky. Som myslela, že dáme tých 10 000 krokov. Že to nebude problém, ale zjavne to bude problém, pozrite. Môžeme sa vyhovoriť na počasie. Hej, to podľa mňa ešte aj zmokneme dneska. Dosť ďaleko parkujeme. Ale, dobre bolo. Ahojte, hlasím sa vám z budúcnosti. Neuveríte, čo sa stalo, nedotočili sme koniec vlogu, vôbec sme to nestihli. Jednak sme boli unavení a jednak sme mali ešte nejaké povinnosti. Takže, zhrnutie toho celého. Šalát v pizza na pole bol perfektný, potom sme sa išli prejsť po Košiciach a tým, že všade hrá hudba, všade je ruch, tak som netočila. A mrzí ma celkom, keďže som už strihala vlog, ktorý práve ste videli, takže keď sme boli na tom Bukovci, že sa to nedalo skoro vôbec použiť. A ja veľmi veľa vecí som povystrihovala, lebo naozaj bol taký vietor, že celé tie naše rozhovory a dosť veľa záberov, ktoré sme tam potom mali, som musela vymazať. Napríklad sme hádzali žabky a ešte sme tam robili pár aktivít, ktoré ste žiaľ nevideli, ale stalo sa. No a tých 10 000 krokov, ktoré sme mali dať, v ten deň sme nedali, lebo bola veľká burka, ale že veľká. Ani by sme to asi nezvládli, boli sme potom úplne vyšťavení z toho slnka. Aj keď to vyzeralo, že asi slnko tam nie je, ale dosť to bolo vyčerpávajúce. A tak sme dali 12 000 na druhý deň a 12 000 na tretí, to som si tak skrinla. Že vám to potom ukážem, alebo teda aspoň len poviem, však snáď mi veríte. A v podstate som sa vám touto cestou chcela poďakovať, že ste sa dostali až na koniec tohto videa. A ak neodoberáte môj kanál, budem rada, ak začnete, ak dáte subscribe. A ak sa vám toto videjko páčilo, určite dajte like. A... Povedzte, keď vás napríklad zaujímali tie otázky, teda tie odpovede Janičkové, ktoré ste mi dali už dávno, či by vás zaujímalo pokračovanie, že bude niekde v normálnych podmienkach odpovedať na tie otázky, tak mi dajte vedieť a dotočíme to v nejakom lepšom prostredí. Lúčim sa s vami, to je všetko, čo som chcela povedať. Myslela som, že ešte aj na Janka počkám, ale zvládla som to sama. Hej. No tak som počkala na teba, môžeš povedať niečo do konca vlogu a môžeme to ukončiť. Čaute!